Som Tomáš Uhorčík. Pochádzal som z Predmiera. Bol som zbojníkom. Do svojej družiny som prijal Juraja Jánošíka, s ktorým som sa spoznal na Byčianskom zámku, kde som bol uväznený. Jánošík mi pomohol k úteku. Ukryl som sa na lazoch v horách. Neskôr sme sa s Jánošíkom stretli na jarmoku v Liptovskom Mikuláši. Spoločne sme pašovali kone z Poľska a podnikali rôzne zbojnícke akcie na Morave. Neskôr som sa oženil s dcérou Jablunkovského Baču a vedenie družiny som prenechal Jánošíkovi. Prijal som meno Martin Mrávec a odsťahoval sa do Klenovca, kde som sa stal miestnym hajdúchom. Choval som stádo oviec, vyrábal súkno a hrával na gajdách. Situácia sa zmenila po ozbíjaní Grófky. Prvou stopou k môjmu vypátraniu bolo prezradenie nášho pobytu s bojníkom Mikulášom Šustekom. Po mučení ho popravili v Žiline. Koncom mesiaca chytili aj mňa s Jánošíkom a uväznili v kaštieli v Hrachove. Aj keď nás zastával podžupan Pavol Láni, na jar nás v Klenovci zatkli. Jánošíkova smrť odhalila moju pravú identitu. Po mučení som sa priznal ku zbojníctvu a bol som popravený mesiac po Jánošíkovi lámaním na kolese.